Predstavte si, že zajtra ráno sa zobudíte s normálnou hladinou cukru v krvi, žiadna poobedňajšia únava, už žiadny neustály smäd. Už sa nemusíte báť straty nôh alebo zraku. Čo ak vám poviem, že tento bylinkový čaj si môžete pripraviť už za 30 dní, použitím len 4 ingrediencií, ktoré už máte v kuchyni? Chystám sa vám odhaliť tajomstvo, ktoré pred vami farmaceutické spoločnosti úmyselne zatajovali. Grécka babička, ktorá žila neuveriteľných 97 rokov s ideálnou hladinou cukru v krvi. Napriek tomu, že denne konzumovala chlieb a med, odovzdala tajný recept na čaj. Tento recept, prenášaný po 5 generáciách, je teraz dostupný a môže prirodzene pomôcť predchádzať cukrovke druhého typu. Desivá pravda je, že vaša hladina cukru v krvi môže práve teraz, keď sledujete toto video, potichu ničiť vaše telo. Predtým, ako začneme, rád by som vedel, odkiaľ ma sledujete. Zanechajte komentár nižšie a neváhajte sa opýtať akékoľvek otázky. Nezabudnite kliknúť na tlačidlo, prihlásiť sa na odber a zapnúť si upozornenia, aby ste nezmeškali tie najlepšie zdravotné tipy. Ak toto sledujete práve teraz, dajte mi vedieť, že ste so mnou. Napíšte 1 do komentárov, ak s vami toto video rezonuje. Napíšte 0, ak nie. Každá sekunda s vysokou hladinou glukózy je sekundou, ktorá poškodzuje vaše nohy, obličky, srdce a oči. Komplikácie už nastupujú, ale zatiaľ sú neviditeľné a nemé. Predtým, než budeme pokračovať, chcel by som vedieť, či ste pripravení vydať sa na túto cestu. Napíšte 1 do komentára, ak veríte, že táto informácia môže zmeniť váš život. Zadajte 0, ak ste skeptickí. A tiež mi povedzte, kde sa momentálne na toto video pozeráte. Vaše umiestnenie je kľúčové, pretože chcem vedieť, ako široko sa táto dôležitá informácia môže šíriť. Tichá epidémia, ktorá ničí seniorov. Začnime príbehom Márie, učiteľky na dôchodku z Arizony. Má 68 rokov a myslela si, že žije zdravo. Na raňajky jedla ovsené vločky, na obed celozrnný chlieb a dokonca prešla na dietne nápoje namiesto limonád. Napriek tomu jej hladina cukru v krvi každé ráno stúpala na 140, 160 a 180. Jej lekár pravidelne zvyšoval množstvo liekov, ktoré dostávala, ale nič nepomáhalo. Je vám to známe? Táto hrozná pravda sa týka viac ako 88 miliónov Američanov trpiacich prediabetom, pričom 90% z nich o svojej diagnóze ani nevie. Pravdepodobnosť vzniku cukrovky počas života sa zvyšuje o 50% u ľudí starších ako 60 rokov. Toto je skôr predpoveď vašej budúcnosti, než len štatistika. Marín príbeh sa však tu nekončí. Jej hladina A1C klesla z 8,2 na 5,8 za púhych 6 týždňov potom, čo vyskúšala tento starobilý čajový recept. Prekvapený lekár si od nej vyžiadal recept. Dnes má Mária 70 rokov a jej hladina cukru v krvi je rovnaká ako u zdravého 30-ročného človeka a je energickejšia, než bola v 50 rokoch. Väčšina ľudí sa domnieva, že cukrovka má zjavné príznaky, no toto nie je pravda. Nie je prekvapujúce, že cukrovka je často nazývaná tichým zabijakom. Vaše telo vám vysiela varovné signály celé mesiace, ak nie roky, zatiaľ čo vy ich ignorujete, pretože vám lekári nikdy nevysvetlili, čo treba brať do úvahy. Spomínate si na niektorý z týchto znakov? Tá hrozná únava, ktorá vás prepadne po obede, prebudzate sa o 3 hodine ráno s búrlivými myšlienkami a nemôžete zaspať. Rezy alebo modriny sa nezdajú hojiť. Neustály smäd, nezávislý od množstva vypitej vody. Postupné rozmazávanie videnia, najmä po únave. Brnenie v rukách alebo nohách, ktoré považujete za prejav starnutia. Silná chuť na sladké pojedle. Ak ste odpovedali áno aspoň na jednu z týchto otázok,
Vaša hladina cukru v krvi je pravdepodobne už v nebezpečnej zóne. Napriek tomu existuje šanca správnym prístupom možno každý z týchto príznakov odstrániť. Aké faktory vám bránia vo využívaní tradičných metód liečby? Váš lekár vám to nepovie. Cukrovka sa nelieči liekmi. Tieto lieky neliečia cukrovku, iba zvládajú príznaky, zatiaľ čo vaša choroba sa postupne zhoršuje. V priemere užíva diabetik vo veku 70 rokov 7 rôznych liekov. A čo viac, komplikácie cukrovky neustále pribúdajú aj napriek užívaniu týchto liekov. V čom spočíva skutočná tragédia? Hoci liečba cukrovky druhého typu sa neopláca, je úplne reverzibilná. Farmaceutický priemysel zarába viac ako $13 000 ročne na pacientoch s cukrovkou. Zdravý človek neprodukuje nič. Naši predkovia však vedeli niečo, čo moderná medicína ignoruje. Pomocou špeciálnych rastlinných zlúčenín ľudia kontrolovali hladinu cukru v krvi tisíce rokov pred vynálezom inzulínu. Čaj, ktorý vám predstavím, obsahuje 4 rastliny, ktoré patria medzi najúčinnejšie prostriedky na kontrolu glukózy na svete a tiež 4 zázračné ingrediencie, ktorých sa farmaceutické spoločnosti boja používať. Dovoľte mi predstaviť vám každú ingredienciu a vysvetliť, prečo je práve ona tou najvhodnejšou. Spoločne vytvárajú to, čo nazývam prírodným inzulínom. Rozmarín, ingrediencia číslo 1, ktorá pomáha obnoviť citlivosť na inzulín. Rozmarín je viac než len korenie na zemiaky. Kyseliny karnosínová a rozmarínová tvoria tento stredomorský zázrak. Zlúčeniny, ktoré jednoducho preprogramujú vaše bunky, aby opäť reagovali na inzulín. Predstavte si inzulínovú rezistenciu. Inzulín hrá dôležitú úlohu pri otváraní brán vašich svalov. U zdravých ľudí inzulín tieto brány ľahko otvorí a pustí glukózu dnu. Avšak rozvoj inzulínovej rezistencie znamená úplnú výmenu systému. Inzulínový kľúč nefunguje. Rozmarín pomáha opravovať zámky ako opravár zámočník. Obnovuje pôvodné bunky tak, aby inzulín mohol opäť správne fungovať. Podľa výskumov môže len 750 mg extraktu z rozmarínu zlepšiť citlivosť na inzulín až o 40% za 30 dní. Prekvapivo, rozmarín tiež chráni pankreas pred vyčerpaním. Keď je pankreas preťažený neustálym bojom s vysokou hladinou cukru v krvi, prestane produkovať inzulín. V takomto prípade sa cukrovka druhého typu mení na prvý typ, čo znamená, že budete musieť neustále užívať inzulínové injekcie. Rozmarín znižuje záťaž na pankreas, čím predchádza tomuto vývoju. Fenikel, ingrediencia číslo 2, ktorá znižuje chuť na sladké. Fenikel je presne to, čo potrebujete, ak ste sa niekedy zamýšľali, prečo máte neustálu chuť na sladké, najmä po jedle. Anetol, zlúčenina s priamym účinkom. Obsiahnutá v tomto semene s príchuťou anízu, pôsobí na neurotransmitery v mozgu zodpovedné za závislosť na sladkom. Tu je to, čo sa deje, keď hladina cukru v krvi prudko stúpa a klesá. Váš mozog zažíva paniku a vysiela naliehavé signály, že potrebuje viac cukru. Nemáte nedostatok vôle, ale chemické procesy vo vašom mozgu pracujú proti vám. Vypnutím alarmového signálu mozgu potrebujem cukor hneď teraz, pomáha fenikel stabilizovať tieto neurotransmiterové signály. Fenikel má ešte jednu úžasnú vlastnosť. Spomaľuje vstrebávanie cukrov v čreve. To znamená, že glukóza sa dostáva do tela aj po tom, čo zjete niečo sladké, ale bezpečne vstupuje do krvného obehu postupne. Mária mi povedala, že po týždni užívania tohto bylinkového čaju u nej zmizla poobednejšia chuť na sladké. Je to, ako by niekto stlačil tlačidlo v mojom mozgu, povedala. Prvýkrát po mnohých rokoch som necítila hlad, keď som prechádzala okolo pekárne. Zázvor, ingrediencia číslo 3,
ktorá zrýchľuje metabolizmus glukózy. Zázvor zlepšuje metabolizmus. Obsahuje šogaoli a gingeroli, zlúčeniny, ktoré spôsobujú okamžité zahriatie vašich buniek a umožňujú im rýchlejšie spaľovať glukózu. Vďaka tomuto termogénnemu účinku to môže zvýšiť metabolizmus glukózy až o 25%. To, čo však priťahuje pozornosť, je, že zázvor pomáha telu premieňať biely tuk na hnedý tuk. Biely tuk prispieva k nárastu hmotnosti a uchovávaniu energie. Hnedý tuk prirodzene pomáha regulovať hladinu cukru v krvi spaľovaním energie a produkciou tepla. Hoci väčšina dospelých stráca hnedý tuk s vekom, zázvor ho môže pomôcť obnoviť. Zázvor je tiež známy svojimi protizápalovými vlastnosťami. Chronický zápal narúša signalizáciu inzulínu. Vaše bunky môžu lepšie počuť, keď sa zápal znižuje, správu o inzulíne, čím sa zlepšuje kontrola glukózy. Podľa štúdie publikovanej v časopise Journal of Ethnic Foods dosiahla konzumácia vrcholu. To je približne toľko čaju, ako 2 gramy zázvoru denne. Už za 12 týždňov znížil hladinu cukru v krvi nálačno o 12% a hladinu HbA1c o 10%. Citrón, ingrediencia číslo 4, ktorá pomáha znižovať glykemický index. Citrón je len prísada, ale pre vaše telo robí zázraky. Kyselina citrónová spomaľuje enzym alfa-amyláza, ktorý premieňa škroby na cukry. To znamená, že proces premeny uhlohydrátov na glukózu sa spomalil. Je to ako dať spomaľovač medzi tráviaci a obehový systém. Glukóza sa uvoľňuje pomaly, čím sa vyhýba nebezpečným skokom. Citrón tiež obsahuje veľké množstvo vitamínu C, ktorý je nevyhnutný pre ľudí trpiacich cukrovkou. Vysoká hladina cukru v krvi vyčerpáva zásoby vitamínu C v tele, čo vedie k reťazovej reakcii, pri ktorej nedostatok vitamínu C ešte viac sťažuje riadenie hladiny cukru v krvi. Recept predkov, ktorý mení život, presný recept, ktorý Mária použila na prekonanie cukrovky, nájdete tu. Ingrediencie: 1 čajová lyžička sušeného rozmarínu alebo 1 vetvička čerstvého rozmarínu, 1 čajová lyžička feniklových semienok, kúsok čerstvého zázvoru veľkosti palca, šťava z polovice citróna, 500 ml alebo približne 2 poháre čistej vody. Postup prípravy. Tu nejde len o varenie, ale o výrobu lieku. Na maximalizáciu účinnosti sú rozhodujúce čas a teplota. Nechajte variť v nerezovom hrnci, nie v hliníkovom, pretože to narúša zlúčeniny. Najprv pridajte zázvor a rozmarín. Ich maximálne teplo je nevyhnutné na uvoľnenie aktívnych zlúčenín. Varte po dobu 5 minút. Po odstavení z ohňa pridajte feniklové semienka. Nechajte lúhovať po dobu 5 minút. Prikryte pokrievkou. Pri nadmernom zahrievaní jemná rastlina fenikel stráca svoje prospešné vlastnosti. Preceďte cez jemné sitko, aby ste odstránili všetky rastlinné zvyšky. Po prefiltrovaní pridajte citronovú šťavu. Vitamíny sa teplom ničia. Aby sa nápoj lepšie vstrébal, pite ho, kým je ešte teplý. Kedy piť, aby ste maximalizovali účinok? Práve tu robí väčšina ľudí chybu. Hodiny nie sú len dôležité, sú životne dôležité. Vypite šálku 20 minút pred každým jedlom. To umožňuje látkam preniknúť do vášho krvného obehu a začať svoju prácu, pôsobiť predtým, ako glukóza vstúpi z vašej strávy. Je to ako pripraviť si telo na inváziu glukózy. Časová os transformácie. Aké sú prognózy? Nečakajte zázraky cez noc. Očakávajte neustály pokrok. Prvý týždeň. Menej chuti do jedla popoludní, viac energie a menšia únava. Druhý týždeň. Lepší spánok, lepšia nálada a menší smäd. Tretí týždeň. Veľké zlepšenie hladiny cukru v krvi. Štvrtý týždeň. Výrazné zníženie hladiny glukózy nalačno a hladiny glykemickej schopnosti HbA1c. 8. až 12. týždeň. Možné zníženie množstva užívaných liekov pod dohľadom lekára.
Táto časová os presne zodpovedala Máriinej ceste. Spočiatku bol jej lekár skeptický, ale po krvných testoch bol presvedčený. Neustále sa zlepšovali. Znásobte sily, zlepšite výsledky. Samotný čaj je veľmi prospešný, ale získate väčšie výhody, ak použijete tieto jednoduché metódy. Tajomstvo 10-minútovej prechádzky. Po čaji si urobte 10-minútovú prechádzku. To môže zdvojnásobiť účinnosť čaju, pretože urýchľuje vstrebávanie glukózy svalmi. Tajomstvo objednávania jedla počas jedla. Jedzte najprv zeleninu, potom bielkoviny a nakoniec uhlohydráty. Táto malá zmena môže znížiť hladinu glukózy po jedle až o 40%. Technika dýchania zameraná na zníženie stresu. Kým pijete čaj, skúste sa zhlboka nadýchnuť. Zníženie stresu zvyšuje prínosy čaju, pretože stresové hormóny zvyšujú hladinu cukru v krvi. Dôležité bezpečnostné upozornenia, ktoré je potrebné mať na pamäti. Musím byť úplne úprimný, pokiaľ ide o možné riziká. Riziko krvácania sa môže zvýšiť, ak užívate lieky na riedenie krvi, ako je varfarín, kumarín alebo zázvor. Pred začatím sa poraďte so svojím lekárom. Začnite s polovičnou dávkou, aby ste určili svoju toleranciu, ak máte gastroezofageálnu refluxnú chorobu GERD. Pozorne sledujte hladinu cukru v krvi. Ak užívate liek na cukrovku, možno budete musieť zmeniť dávkovanie, aby ste predišli hypoglykémii, keď sa vaše hodnoty zlepšia. Bez konzultácie s lekárom neprerušujte užívanie predpísaných liekov. Hoci tento čaj slúži ako doplnok k vašej liečbe, nenahrádza 90-dňový protokol pre trvalé výsledky. 90-dňový protokol pre trvalé výsledky. Postupujte podľa tohto cyklu pre dlhotrvajúcu transformáciu. Pite presne každý deň po dobu 3 mesiacov. Potom si urobte 2-týždňovú prestávku, prekonzultujte výsledky po 3 mesiacoch so zdravotníckym pracovníkom. Tento cyklus zabraňuje vášmu telu prispôsobiť sa a udržiava ho v čo najlepšej kondícii. Prečo niektorí ľudia nedosiahnu úspech a ako ho dosiahnuť? Videl som, ako ľudia skúsili tento čaj a vzdali sa ho po týždni, pretože si nevšimli žiadne viditeľné výhody. Je pravda, že vaše telo si nevyvinulo inzulínovú rezistenciu cez noc, ani sa s ňou rýchlo nevysporiada. Úspešní ľudia robia nasledovné. Pravidelne pripravujú čerstvý čaj a nikdy nekonzumujú čaj starší ako 48 hodín. Pijú každý deň v rovnakom čase. Monitorujú hladinu cukru v krvi denne. Neočakávajú dokonalosť, tešia sa z malých zlepšení. Kombinujú čaj a postupné zlepšenie životného štýlu. To, čo urobíte teraz, určí váš život. Predstavte si 2 možné budúcnosti. Budúcnosť číslo 1. Ignorujete tieto informácie. Budete užívať viac liekov. O 6 mesiacov sa vaša energia zníži. Cukrovka vedie ku komplikáciám. Postupne stratíte svoju autonómiu. Budúcnosť číslo 2. Zajtra začnete piť tento čaj. Pocítite príval síl. O niekoľko týždňov sa vaša hladina glukózy v krvi zlepší. Váš lekár je zmetený. Zlepšujete svoje zdravie a vitalitu. Môžete si vybrať, ale urobte to rýchlo. Každý prešlý deň je ďalším dňom, kedy vaše telo trpí bolesťou. Konajte okamžite. Tu je to, čo musíte urobiť, ak chcete získať späť svoje zdravie. Zaobstarajte si materiály ešte dnes. Neodkladajte to na pondelok alebo budúci týždeň. Začnite zajtra ráno. Povedzte niekomu o svojej zodpovednosti, požiadajte člena svojej rodiny, aby vám pomohol dodržiavať vaše sľuby sdielaním tohto videa. Sledujte svoje úspechy, každý deň si zapisujte svoj pocit a hladinu cukru v krvi. Môžete sa pripojiť k našej komunite. Prihláste sa na odber tohto kanála, aby ste boli v obraze. Vytvárame hnutie ľudí, ktorí nepovažujú cukrovku za nevyhnutnú. Ak ste pripravení začať svoju transformáciu, napíšte komentár nižšie. Ak chcete vyskúšať tento čaj po dobu 30 dní, napíšte áno.
Ak poznáte svoju aktuálnu hladinu A1C, uveďte ju, aby som vás mohol podporiť. Pozorne študujem každý komentár a odpoviem osobne. Pamätajte, že vaše voľby určujú vás, nie vaša hladina cukru v krvi. Tento čaj je voľbou pre zdravie, vitalitu a nezávislosť. Cukrovka by vám nemala vziať ani jeden ďalší deň. Po každom dúšku sa budete môcť premeniť. Veľké zmeny prichádzajú z malých rozhodnutí. Každý malý krok prispieva k celkovému zdraviu. Najlepší spôsob, ako si udržať nezávislosť a dobrú kvalitu života, je získavať vedomosti. Jedna šálka čaju naraz môže zmeniť vaše zdravie. Ďakujem, že mi dôverujete pri zlepšovaní vášho zdravia. V ďalšom videu vám ukážem fantastickú zeleninu, ktorá môže znížiť hladinu HB1C o 2 body už za 14 dní. Zatiaľ čo si varíte šálku čaju, pite ho na svoje zdravie a pokračujte v rovnakom smere. Nikdy neverte, že vaše telo je schopné samo sa vyliečiť.